Jedno nádherné, trošku chladné ráno. Chcem von. Chcem vám sprostredkovať tento krásny zážitok. Jak to vyzerá, keď je potrebné ísť sa manipulovať so stádom a je nádherné počasie. A človeku sa chce prechádzať. Potrebujeme dostať stádo zo zimoviska na nové pasienky. Jak môžete vidieť, všetko sa to zazelenalo. Včera sme spájali stáda. Mali sme osve asi 8 kusov jalovic. A teraz sme ich dali k hlavnému stádu. A budeme vlastne na novo ich preháňať a selektovať. Takže vyberieme tie mladšie od stáda a tie, čo sú už skoro dospelé, tak tie sme prinavratili k stádu. No a každý ten pohyb, ktorý sa vykonáva, tak spôsobuje nepokoj. A tým pádom je potrebné maximálne citlivo s tým stádom zaobchádzať. Takže sa im mení srdc teraz z zimnej na letnú. Tak intenzívne využívajú stromy. Vyčesávajú tú starú zimnú. Takže je veľmi vhodné, keď majú niečo na spôsob kefky, aby bolo im dopriané, aby mohli si spraviť tú zimnú očistu. Takže niekedy nedoškodí, aj keď je bahenný taký kúpeľ, kde sa vedia vyvaleť a potom sa ošuchávajú na stromoch. Zase to vypadané slúži na stavbu hniezd pre naše spevavce. Takže dokážu veľmi pečlivo zbierať tie chlpy so našimi kravičkami a používať ich pri budovaní svojich hniezd. Ako to vieme, tak veľakrát sa stane, že kuna zhodí hniezdo alebo straka. To je v prírode normálne. No a keď nájdete takéto zhodené hniezdo, tak stačí sa zastaviť a popozerať sa na jeho zloženie a tam uvidíte skladbu. Dokonca aj ohorky dokážu zbierať vtáci. No a pozrite sa tu. Kravička identifikovala strom, takže sú na ňom chutné listy. Tak už snaží sa obtierať a hneď si doplniť množstvo zelenej hmoty, takže oni vlastne takýmto spôsobom tie spodné konáre pekne poobžírajú a tým pádom je ten pasienok voľne prechodný a tým, že sa tam dostane slnko, tak potom rastie aj tráva, čo je veľmi žiaduce, hlavne pre nás, lebo čím menej krmíme, tak tým
máme viacej v Mešči, lebo to, čo všetko potrebujete doviesť na farmu, to stojí peniaze. No, v poľnohospodárstve sa rátajú iba tie peniaze, ktoré vám ostanú na konci dňa. No, koncert začal. Presúva sa aj ďalšie časť stáda. Moji synovia išli zahnať stádo a ja som tu ako vysunutá hliadka, aby som identifikoval, že či náhodou niekomu neprepne a nebude chcieť sa dostať na druhú stranu plotka. To by som musel zase naháňať. Ale keďže ma vidia, tak rešpektujú. No po zime je to vždycky tak, tá jar je taká rozbujnelá, množstvo zelenej trávy vplyva na energiu toho dobytka, takisto je ten slnečný svit, tým, že deň je dlhší, prebudza aktivitu a oni potom sú aktívnejšie. No a toto je ešte posledný pohľad pre všetkých, aby ste videli, jak je tu krásne. S prianím príjemného dňa sa s vami lúčim. Dovidenia.